Ahoj pozemšťania. Niektorí z vás určite zaznamenali informácie o kométe 3.1 Atlas. Jedná sa o tretí známy medzihviezdny objekt, ktorý navštívil našu slnečnú sústavu. Ten prvý bol Oumuamua a druhý Borisov. Kométa Atlas bola objavená v júli 2025 a jej správanie vedcov mimoriadne zaujalo. Konkrétne bol objavený 1. júla 2025 systémom Atlas. Ten pôvod, ako sme už povedali, je medzihviezdny, takže kométa neprichádza zo slnečnej sústavy, ale z priestoru medzi hviezdami. Jej dráha je hyperbolická, čo potvrdzuje jej medzihviezdny pôvod, a to znamená, že iba našou slnečnou sústavou preletí a už nikdy sa nevráti. Jej rýchlosť je zhruba 220 000 km za hodinu. Jej priemer je zhruba 5 km a hmotnosť viac ako 33 miliárd tón, čo je oveľa väčšie ako Oumuamua. Túto kométu zasiahol koronálny víron hmoty, čo je prudká slnečná erupcia plazmy a magnetických polí. Napriek tomu prežila bez výrazného poškodenia, čo je unikátne medzi medzihviezdnymi telesami. Má zelený svit, ktorý je spôsobený žiarením molekúl dvojatomového uhlíka. Nezvyčajne vysoký podiel oxidu uhličitého oproti vode je odlišné od typických komét zo slnečnej sústavy. Najbližšie sa táto kométa priblížila k Marsu 3.10.2025 a bolo to na vzdialenosť zhruba 30 miliónov kilometrov. K Zemi sa priblíži najbližšie 19. decembra 2025 na vzdialenosť zhruba 260 miliónov kilometrov. Naďalej túto kométu sledujú teleskopy ako James Webb, Hubble a Sphere X. Jej správanie môže odhaliť nové poznatky o medzihviezdnych objektoch, slnečnej aktivite a vývoji komét. Objavili sa tiež informácie, že by táto kométa mohla byť mimozemskou loďou. Tými dôvodmi boli nezvyčajná dráha, čo je tá už spomínaná hyperbolická trajektória, ktorá naznačuje, že kométa nepochádza zo slnečnej sústavy. Taktiež odolnosť voči slnečnej erupcii. Ako sme už povedali, prežila silný koronálny víron hmoty zo Slnka, čo je neobvyklé. A tiež je tu ešte zvláštne chemické zloženie. Má vysoký podiel oxidu uhličitého a zelený svit, čo vyvolalo špekulácie. Podľa vedcov však všetky dostupné údaje zodpovedajú prirodzenej kométe. Žiadne známky technológie, riadeného pohybu ani komunikácie. Podobné špekulácie sa objavili aj pri už spomínanej kométe Oumuamua, ale vedci si stoja za tým, že sú to prírodné telesá. Niektorí konšpirátori poukazujú aj na to, že začiatkom septembra 2025 americký minister obrany Pete Hegseth zvolal mimoriadne stretnutie približne 800 generálov a admirálov z celého sveta. A prezident Donald Trump sa mal zúčastniť osobne. Niektorí si myslia, že by to mohlo mať spojitosť práve s kométou 3.1 Atlas. Niektorí sú však presvedčení, a niektoré zdroje to aj tvrdia, že táto kométa je v skutočnosti mimozemská sonda alebo technologický objekt, ktorý sa správa neprirodzene. Objavili sa aj správy o 9 sprievodných objektoch, ktoré sa pohybujú spolu s kométou a vykazujú anomálne správanie. Ďalšie konšpiračné zdroje tvrdia, že Trump a minister Hegseth boli informovaní o potenciálnej mimozemskej aktivite. Objavili sa videá a články, ktoré tvrdia, že kométa je maskovaná loď alebo že ide o prvú fázu kontaktu. Tieto tvrdenia však nepochádzajú z vedecky overených zdrojov. S najväčšou pravdepodobnosťou sa skutočne jedná o kométu, avšak nemôžno vylúčiť aj návštevu mimozemských lodí, tak ako sa to už stalo v minulosti. A čo si myslíte vy? Je to len kométa alebo mimozemšťania?